logistiku. Horská záchranná služba informovala, že sa v horách prudko ochladilo a na niektorých miestach dokonca nasnežilo. Rakovina kože na Slovensku pribúda. Všeobecná zdravotná poisťovňa v Lani evidovala takmer 22 000 pacientov s týmto ochorením. Futbalisti Francúzska sú prví semifinalisti majstrovstiev sveta. To je také aktuálne z rána. Mbappé, koritáčka vyhrala, že rakovina sa šíri. Teplotu ako banál. Uj. No a teraz ideme pre špatného, ale že ozaj, reálne špatného brata. Ako schudol, tam má takúto hlavičku, more, takto. Skôr, že sa mu cecky neoperajú spodného brucha. Mama. Vieš, jak sa hovorí? Zakrič, bude ti odpovedané. Celá Maxo. Ako more, ty ešte ríziš, jak trubka more. A ideme hrať biliarda. Pusti ho troška, tak? Ty už budeš proti jeho istom, ty už budeš strašiť jeho istom. Od Trenčína normálne ideš na... V kočíku, Števo, trojročné dieťa v kočíku. Nohy trčali pol metra vonka z kočíka, ty Idete pre pivo? Ideme pre pivo, no, my to máme dohnuté, no. Dobre, vy ste aj nejaká firma? Vybavenko dajte, ale budeme. Dobre. Počkaj, Pičko, prosím ťa. Alebo môžeš zložiť normálne. Hej? Hej, jasné, veď my si to vyložíme. No tak dobre, tak polož na zemi. Kľudne, dole, no, jasne, ďakujem. Strane niekomu za ucho, tak si budeme, že s traktorom sa zarazil more. Čože? No to je všetko. Do uchopu chytím. More. Videl si to more? To je najstarší brat náš. Nemám ho rád, ale na kameru, vieš. A ruku, Gostím a ja ti dám ruku, aby si mi pomoskal prstom, ty prehodenú ruku. Kámo, budeme mušketieri. Tebe, mušketierom natočíme. Koľko točíš teraz? Proste máme 10 zastávok po Slovensku v lete, aby sa tam ľudia s nami mohli stretnúť, pofotiť, pokecať. Už keď sme tam, tak rovno robíme nejaké súťaže pre nich a tak. A vy ste z Kádze. Ty ideš tak, ideš, ale v jaký dom? Biele. No. No, tam bývam. Báko Šťanica. Ešte nevideli? A kto vedel potom vy? Ja to sledujem, lebo mne sa to páči, ako brata furt dodrbávate. Hej. Videl to? Činka berieš? Čo robíš? A kde máte mám? Sekundu, no nech sa. Dobre, dávaj. Tak to super, tak to muža sme stretli akurát na domiešavači. Ide vykýdať niekde betón. Tam je máme aj radler. Dobre, Ale toto nealko pohode, hej? Hej, jasné. Ja vám také cukričky aspoň dám. Ešte raz. Páni, Ďakujem. Majte sa, dovidenia. díky moc. Ja som bol odfála, mám obchnuté zuby. Ďalšia zastávka, druhá zastávka našej Vybavenko Tour sa nachádza v námestove Oravská priehrada. Tam budeme robiť challenge túry. Tam budeme robiť challenge rôzne, proti sebe bojovať. Zase vyhrám a nebrám mu tak, lebo spí. Mu nehovor. Nechaj ho prekvapiť. Joho, nechaj tak ty. Článe sa nachádzajú v námestove. Odtiaľ toto mám ešte nejakých 10-12 minút do obci Bobro. Tam ideme ku našim kamarátom z Power Betonu, ktorí mi robili plot. Profi, top. Profi, niečo nad profi ešte, neviem čo by som povedal. Hej? Že akože profi. Práca, hej? Takže to ideme natočiť. Najväčšie more na Slovensku, alebo teda Slovenské more, teda tak, Slovenské more. More, babi. A ideš, akurát moja žena išla na proste a volala mi, že potrebuje sa dohovoriť s týmito našimi japonskými kamarátmi. Tak ja volám, dobre, všetky plesty poplasy na luke olebať, všetko striať a namalovať. Ďakujem, dobre, vidíme sa, papa. Celý čas držíte p***a, hučí k***a, keď spím, tak zrazu krík ako v p***a. Som strážil na zabavách. Prišiel takto. Čo si spravil? Zasral som si chuť a robím sa za nami a že zabudli ste si toto. A
Ja som takú prdol more. Kubo, tu máš na to honičku. 4 máme na izbe. Prostý kár. Ale vieš, že spí s tebou v posteli. Počkaj. To sám si robíš. Čaves. Ani oči nemôžeme dať. To máš na čo? To ukradli, aj tak to nemajú skôr. Ja som to chcel inúkrát, keď sa budú fotiť. Hej! Už chod prestane. Papuče som chcel. Kde ty ideš? Ešte idú trošku mám bol. Ideš na turistiku? Oni No, rybáci. si myslel, že tu sme na 2 týždne. No už sa choďte odfotiť kalendárom. Ideš na brigádu? Dajte auto do pozadia, choďte k autu. Poďme sem. Čumni ho tu, nie? Na čo som to kupoval? Nikto nevie. Pozdravujeme. Stop it. Ty si musím umyť, máš zubku? Poď, bo nevojdeš. Ale ešte ide to máš. Nevojde, to je Ja musím- váha, nepustí. Kubo, ty už nemusíš všetko kamerovať. Čo ak moja žena toto vidí? A nevravej to. On len teraz začal kamerovať, vieš? Hej no. A nevravej to. Že som pil. Ja berem antibiotika. To je poviem ja. Och, ty si kár. Počuj, videl si, že je takéto sexy babuče? Ja to sú také gejské papuče. Strašne sexy. No to je, ale... Kto je tam? Kto je tam? Ubytky, ja ne? Videl mňa z toho kreatínu, tak boli brucho, že... No, z kreatívy určite ty si mama. Počúva, kde je ten šilák, vie? To je taká No, ešte do pirátu im povieš. A nech je do ten. To zabijem, ty nevidí, akú mám formu. Už vieš na prirodzenie. Vitamíny troška, vieš? Vitamíny. Ti Dčko, dobe. Cčko. Fko. A nemáš nejaký keksík? Vieš? Troška. Počuj. Niekedy niečo budeš potrebovať, alebo tak. Potrebujem mobil nový. Nie, ak niekedy niečo budeš potrebovať, tak máme tak, ak niečo budeš chcieť, tak si to kúp. Bum, 5 sekúnd teraz, niekomu to vyťahne. Ty hej. On ide na tobáky, ale to ide na poso. Tu šiltovku by si mohol přes aj očistiť. Ale ja nemôžem. Nech teba vidieť troška. Znamená, že keď Sleduj, je čo si. zadarmo, tak... Kde si môj, tam kameruje. Koľko to, ako dám na teba? Tu, čo ti je? Na to však, že ksichty zblízka, no. Môžeš si ju troška aj toto stiahnuť. Počkaj, ale musíš tak prirodzene ísť, tak to vieš, aby z toho, že by som povedal, no. Môže to mať takto prekrútené. Ale každého. Nemusí sa až tak silno držať. Ja hej, Či ty si taký ťažký? Aj to je možné. Môže byť, ja mám 80. Hej, inak tak. A teraz, kým som natočil, tak je blízko mňa. Ja, ale ja som chcel, aby takto bolo a auto proste zabrzdí. Čo ti ber? Ty si nás dal? Čo to je dole hlavou? Toyota Protax vás zaveze rýchlo a bezpečne. Kamkoľvek. Dobre, Napríklad, pre vás? ja vás prosím, ideš kurať sa Ja nestíham, no musím neopočúvať. tak povedz. Ale som si ešte nedopovedal, čo chcem a ty vieš... Povedal si bol na bol varené ryža, Čo nie? som chcel dať, kečup a tatarku. Ja vás poprosím, to isté napríklad od nás s opekanými zemiaky. Dobre. Ide vám tiež opekané, veď preto som... Nie, povedal si varené, však bola varené zemiaky. Varené. Myslel som opekané. No tak... Á, čau. Ja, frajer. Nazdar, čau, jasné. Jasné, ahoj. Tak sa prirodzene. Aj vám. Ondrej, kto si? Máš ešte po fotu? Do stredu. Kámo, to je také vraždiace monštrum, ktoré mňa už dvakrát doštípalo. Prečo na mňa? Však to je prihrávka. Prihrávka, kto ide? Hop. Kam sa ide? Dáme z toho na nábrežie, 25 minút som bol na záchode, predulo tak, že serus, 21 stupňov, teplo, úplne bomba, spotené pazuchy a nie to tréning. Čo ideš vyhrať? Doma niekedy sa nudím a šúky robím proste sopale. A vyjazujem to von. Ja sa pýtam, či vyhráš. Idem vyhrať, jasné, more minulé mali náhodu, nie je šanca, aby na dome vyhral more môj brat. Čo ti je? Čo je? Príde si, keď som takto ostriehaný, parádne, hej? Vidíš to? Kde sa práve nachádzame?
No ja neviem, tam, kde smerovky nedajú všetci. Námestové, ty tu nikto nedá smerovku, more, ty si nechápal. Ja parkal si ako kop. No, napísem námestovo, alebo teda počkaj. Ocenman. Hashtag. Dobrá, to natáča. Nám cez písky a bude. Nemohol si zobrať týto totyko. A ústami to musíš nafúkať. Zase to, hej, ústami. Challenge je, Prvá challenge, ústami nafúkaš. No. zaparkuješ, vybehneš, naložíš, vybereš loď, vybehnete a kto proste prvý bude tuto v tomto trojuholníku a položíš loď, zastaví časomieru, kto proste prvý potom zastaví časomieru, vyhráva. To bude v finále. Aby sme to potom nemuseli. Zvlášť som to vysvetlil Števovi. OK. To bude v pohode, nie? Aj toto by sme robili pohode inak. Hej, cez to utekať, Tak nie? keď sme vedeli, no, to je tiež dobrá súťaž. Hej, len čo tam musíš robiť?